Upozornenie, toto video nie je vhodné pre mládež do 18 rokov, slabšie povahy a psychicky labilné osoby. Na svete existujú desiatky ľudí s rôznymi postihnutiami, ale len málo ktoré sú tak strašné ako tie, ktoré vám dnes predstavíme my. Predstavujeme vám 10 ľudí, s ktorými sa život skutočne nemaznal, oni sa však nedali, postavili sa na nohy a my vám prinášame ich príbehy. 10. miesto Rudy Santos, chobotničí muž. Rudy Santos je 69-ročný občan z Filipín, trpí zriedkavým ochorením s názvom Craniopagus parasiticus, teda parazitické dvojča. Je najstaršou osobou s týmto postihnutím, k jeho pánve a bruchu je pripojený pár ramien a nôh. Má tiež 2 páry bradaviek a nevyvinutú hlavu s ušami a vlasmi. Všetky tieto postihy sú následkom jeho nevyvinutého siamského dvojčaťa. V 70. a 80. rokoch bol Rudy veľkou celebritou. Po celej krajine cestoval s pojazdným obludáriom a ako hlavná atrakcia si zarobil obrovské peniaze. Ľudia ho považovali za božského potomka. Koncom 80. rokov, kedy svet začal múdrieť a modernizovať sa, ľudia postupne začali chápať, že Rudy nie je potomkom Boha. Jeho obludárium z morálnych dôvodov zaniklo a on zostal v zabudnutí a chudobe. Návrat k Rudymu nastal až v roku 2008, kedy 2 doktori vyhlásili, že dokážu vykonať operáciu. Rudy však túto operáciu odmietol a peniaze, ktoré mu boli na operáciu darované, prenechal charite. 9. miesto Manar Maged, dvojhlavé dievča. Manar Maged sa narodila v Káhire v roku 2004. Taktiež trpí chorobou parazitického dvojčaťa. Jej dvojča s ňou bolo spojené v oblasti čela. Nemalo žiadne končatiny a dokázalo sa len smiať, žmúrkať a plakať. Avšak, keď mala Manar asi 10 mesiacov, musela byť prevezená do nemocnice. Lekári konštatovali, že dvojča musí byť oddelené a tak sa aj stalo. Po chirurgickom zásahu však dvojča umrelo. Bolo totiž z Manar spojené rovnakým krvným systémom a po oddelení nebolo jej telo prekrvené. Po takmer roku však bola Manar prevezená do nemocnice opäť. Na následky komplikácií spojených s predchádzajúcim zákrokom už tentokrát umrela aj ona. 8. miesto Minh An, rybí muž. Minh An je vietnamská sirota, ktorá sa narodila s kožným ochorením. To spôsobuje na jeho koži flaky a jeho stav je pozostatok využívania bojového plynu zo strany USA počas vojny vo Vietname. Spôsobuje tiež, že jeho koža sa prehrieva a bez pravidelných kúpeľov sa doslova varí zaživa. Vďaka tejto chorobe býva často veľmi agresívny a tak musel byť v siročinci často priväzovaný k posteli. Potom si však začal písať s istou Brandou z Británie, tá má 80 rokov a Mina chodí pravidelne navštevovať dodnes. Vďaka nej sa naučil plávať a kontrolovať svoj hnev. 7. miesto Josef Merrick, sloní muž. Pravdepodobne najznámejší človek z tohoto zoznamu je Josef Merrick. Narodil sa v roku 1836 v Británii a rýchlo sa stal hviezdou. Narodil sa s Proteusovým syndrómom, čo je extrémne vzácna porucha, ktorá spôsobuje postupný nekontrolovateľný rast tkanív. Zasahuje kožu, kosti, svaly a cievy. Choroba je pomenovaná po gréckom bohovi Proteovi, ktorý podľa legend dokázal meniť tvár. Jozefova matka umrela v jeho 11 rokoch a jeho otec sa o neho odmietol starať. Dostal sa do cirkusu a chodil po celom svete. Vzhľadom k veľkosti jeho hlavy musel spať v sede. Jeho hlava bola totiž príliš veľká a ťažká, aby mohol spať po ležiačky. V jednu noc v roku 1890 sa pokúšal spať ako normálni ľudia a ráno bol nájdený mŕtvy. 6. miesto Didier Montalvo, korytnačí muž. Didier Montalvo pochádza z kolumbijského vidieka, narodil sa s vrodeným melacitárnym névusom, ktoré sú častým nálezom u detí akéhokoľvek veku a často sú bezpečné a malé v podobe materských znamienok. Môžu sa však dostať až do podoby kožných nádorov a anomálií. Tento névus spôsobil početné kožné anomálie po celom jeho tele. Jedna sa však od ostatných veľmi odlišovala. Začala na jeho chrbte enormne rásť, čo skoro bol celý jeho chrbát pokrytý kožnou anomáliou.
Jeho priatelia, ale aj rodičia ho začali nazývať korytnačí chlapec. Vďaka nevyspelosti kolumbijského vidieka však čoskoro začal byť Didier považovaný za syna diabla. Jeho rodičia boli preto nútení vyhľadať pomoc čo najrýchlejšie ako sa dá. Kontaktoval ich britský chirurg Neil Bulstrode, ten priletel do Bogoty a keď mal Didier 6 rokov, odstránil náročnou operáciou jeho najväčšiu kožnú anomáliu na chrbte. Operácia sa podarila a Didier dnes chodí do normálnej školy a má normálnych kamarátov. 5. miesto Mandy Sellers. Mandy Sellers pochádza z Lancashireu vo Veľkej Británii a bol jej diagnostikovaný Proteusov syndróm. Jej nohy sa enormne zväčšili, vážia 95 kg a po obvode merajú až 1 meter. Jej nohy sú také veľké, že má mnoho špeciálnych výdavkov. Jej topánky stoja $4,000, jej osobné auto je robené na mieru, aby ho nebolo potrebné ovládať nohami. Jedna z nôh jej však musela byť amputovaná, nakoľko sa jej v nej utvorila krvná zrazenina a po operácii však zvyšok jej nohy naďalej rástol a protéza pre ňu musela byť vyrobená na mieru. Tá, čo pre ňu vyrobená bola, by jej mala vydržať do konca života. 4. miesto Petero Biakatonda. Petero je chlapec z malého vidieckého mesta v Ugande, trpí tzv. Crouzovým syndrómom, čo je vlastne vrodená porucha vývoja lebky s častou možnosťou dedičnosti. Hlavným príznakom je väžovitá lebka s širokým čelom. Nebezpečnosť tejto poruchy sa skrýva hlavne vo veľkom tlaku na oči a uši. Z tohto dôvodu môže dojsť k trvalej strate sluchu a zraku. Postihuje asi 1 z 25 000 pôrodov. Vo vyspelých krajinách sa táto porucha lieči veľmi skoro po narodení, ale nezabúdajme, že Petero pochádza z Ugandy. Susedia sa s Petrom neznášali a často ho fyzicky aj psychicky napadali už vo veľmi skorom veku, preto odmietol vychádzať z domu. Pri prejazde obcov si našťastie jeho stav všimol doktor, ktorý zorganizoval verejnú zbierku. Po jej ukončení sa Petero vydal do Austinu v Texase, tu lekári pol roka rekonštruovali jeho lebku. V ďalšej fáze operácií museli zapracovať na jeho zraku a sluchu. Počas druhej operácie však Petero stratil cez 80% celkového objemu krvi. Našťastie prežil a dodnes žije šťastným životom. 3. miesto José Mestre. José pochádza z Lisabonu v Portugalsku a na jeho tvári sa vytvorila obrovská deformácia. Začala sa tvoriť na jeho perách v 14 rokoch. Postupom rokov tento nádor naberal na hmotnosti, až sa dostal k 5 kg. Kvôli tomu oslepol na jedno oko a maximálne sa mu sťažilo dýchanie, rozprávanie, jedenie a spanie. Bez liečby strávil 40 rokov. Medzi dôvody patrili chybné diagnózy, nedostatok financií či náboženské presvedčenie. V roku 2010 mu bolo povedané, že pokiaľ nepodstúpi operácie, veľmi skoro umrie. Preto cestoval do Chicaga v USA, kde boli vykonané celkom 4 operácie k odstráneniu nádoru a obnoveniu rysov tváre. Operácie boli úspešné a José sa do Lisabonu vrátil niekoľko týždňov po operáciách. 2. miesto Dede Kosvara, stromový muž. Dede pochádza z Indonézie a trpí zriedkavým plesňovým ochorením epidermodysplázia verruciformis. Spôsobuje rast veľkých a tvrdých plesňových porastov na koži. Vyzerajú ako stromová kôra. Tomu bráni vo výkone základných funkcií, jeho končatiny sú veľké a ťažké. V roku 2008 sa do USA dostal na operáciu, počas ktorej mu bolo odstránených 6 kg výrastkov a aplikovali mu kožné štepy. Bohužiaľ, táto operácia vyriešila jeho problém len dočasne. V roku 2011 sa preto na kliniku dostal opäť. Podľa lekárov však neexistuje liek na jeho ochorenie a operácie budú nutné až do jeho smrti. 1. miesto Alamian Nematilaev. Alamian pochádza z Kazachstánu, trpí chorobou zvanou Foetus infoetu. Ide o extrémne vzácnu poruchu, kedy počas tehotenstva jeden plod obalí ten druhý. Mnoho z týchto plodov je nevyvinutých, no Alamianové dvojča si vyvinulo vlasy, zuby, končatiny, nechty, genitálie, hlavu i základy tváre. V Alamianovi žilo toto dvojča 7 rokov, než bolo objavené. V roku 2003 si v škole všimli
zvláštne naduté brucho a poslali ho do nemocnice. Lekári ho prezreli a nechali si ho na pozorovanie. Po týždni pozorovaní sa dostalo aj na operáciu. Lekári boli prekvapení, pretože v ňom našli dieťa s hmotnosťou 2 kg. Lekár, ktorý vykonával operáciu, povedal, že Alamian vyzeral ako v 6. mesiaci tehotenstva. Chlapcovi rodičia verili, že stav jeho syna je spôsobený žiarením z Černobylu. Chlapec sa zo svojho stavu zotavil, no dodnes nevie, že v ňom rástol súrodenec. Toto video je venované všetkým, ktorí sa zo svojej choroby nedostali a umreli. Česť ich pamiatke. Ak sa ti video páčilo, tak ho zdieľaj. Tiež nezabudni dať like a odber, poprípade si pozri naše ďalšie videá a napíš do komentára, čo ťa zaujalo najviac.